Dobrý deň, milí diváci. Chcel by som vás pozvať do Slovenského národného divadla. Budúci týždeň máme na programe niektoré nádherné predstavenia, ako napríklad v balete. Predstavenie Popolvár, to je plné svetiel, krásnej hudby a spevu. Z činoherného predstavenia je to Aj kone sa strieľajú. Sám som veľmi zvedavý, ako sa popasujú herci s týmto predstavením, kde sa odohráva na tanečnom maratóne. Tak to môže byť veľmi zaujímavé predstavenie. Milovníci opery si budúci týždeň na svoje neprídu, ale určite už teraz sa môžu tešiť na operu pre deti Veľká doktorská rozprávka. Veľmi pekne sa teším na vašu návštevu a budem rád, ak nás budúci týždeň navštívite.